spodniarska pirohy. Ty si kvôli mne varil? Tu som kúpil v obchode. Ale ja som hlboko veriaca a ja verím na prvý sex po svadbe. A však si robila bordéru. Na prvý dobrovoľný sex po svadbe. A však sex sme už mali. To je pravda. Čo? Serus, šestričko. Ja či neviem. Ty mi furt neveríš. Také to je divné. Dobrý. Ó, pizza. Ja ešte tu džubem s pirovama a ty sebe objednáš pizzu. Ja som neobjednala pizzu. Ty si objednala pizzu? Ja som tlustá, ale nie som glúpa, aby ma vyhodili z agentúry. Pizza? Prebašte, šrajc. Poď som doma, nič sa ti nestane. Čo ty z doma, nič sa nestane tebe? Au! Au, to si nemal. Tak ja neviem, tak zavoláme políciu. Nie, ja nemôžem ísť do väzenia. Ja nežijem sám, Ježiš, ja mám no, doma. No, máte deti, nie? To je staré. Nie, to je šteniatka. My boli tu. Šteniatka? Bože, to tá blava je taká zženštila, fakt. A čo ste mi akože chceli s tým tu urobiť? Ja vás som mal tak zohyzdiť. Ja som vizážista a hlavne tanečník. A ja vám i hneď poviem. Kto ma poslal? Ježiš, to by ste mohli aspoň pod nejakým nátlakom, nie? Lina Mackovičová. Neverím. Moja kamarátka je Katka Mackovičová. Hej, moja Zuzka Mackovičová. Odkiaľ je? Z Kysúc. Iveta? Nie tá Linda z tej agentúry? No, halo. Hej, tá. Či to je husté. Vypadnite. Ale, sestričko. A že kto nám už nič neurobí? Kávička. Von! Ja idem do agentúry, akože Linda nebude na mňa posielať gorily. Idete do agentúry? No. Mám vás viesť? Viete čo, asi môžete. Dovidenia. Vaskávam. Ďakujem, Plaček.